tomto videu si ukážeme postup kalibrácie merača Laku HV300. Aby nám merač poskytoval správne merania, urobíme dve metódy kalibrácie. Najskôr urobíme kalibráciu na nulu. Pri zapnutom zariadení podržíme pravé dolné tlačidlo a zobrazí sa nám nápis Zero Cal. Merač priložíme na kalibračnú doštičku a na displeji sa zobrazí hodnota 0. Prvá metóda kalibrácie je úspešne dokončená a následne môžeme vykonať kalibráciu podľa hodnôt. Pri opätovnom zapnutí podržíme pravé horné tlačidlo a potom stlačíme ľavé horné tlačidlo. Rozsvieti sa displej s hodnotou 0 a textom CAL. Priložíme senzor na prázdnu kalibračnú dosku. Po signalizácii môžeme merač dvihnúť a na displeji sa zobrazí hodnota 0,05. Teraz je potrebné priloženie plastovej doštičky s potrebnou hrúbkou, aby sme skalibrovali merač presne na túto hodnotu. Budeme opakovať rovnaký postup až po poslednú plastovú doštičku s hodnotou 2,00. Plastové doštičky je potrebné meniť v presnom poradí. Na displeji máme vždy zobrazenú nasledujúcu hrúbku plastovej doštičky, ktorú máme priložiť. Poslednou hodnotou kalibrácie je 2,00. Po poslednej kalibračnej hodnote sa na displeji zobrazí text END a zariadenie sa automaticky vypne. Celá kalibrácia teraz prebehla úspešne a merač je pripravený na používanie.